Čau, ja som Peťo a poďme sa pozrieť na to, ako vyjadriť neznámu zo vzorca. Ukážeme si základné nejaké vyjadrovačky z jednoduchých vzorcov na plus a mínus na začiatku, alebo nejakú druhú mocninu, odmocninu. A potom skúsime na základe toho odvodiť neznámu zo vzorca, ktorý vyzerá na prvý pohľad veľmi komplikovane. Tak poďme na to. Prvá vec, čo treba spraviť, je zadefinovať si tie základné operácie. Napríklad, keď máme vzorec A plus B rovná sa C, tak ako vyjadriť Bčko alebo Ačko z tohto vzorca? Čo treba spraviť? Ja sa vyhnem tým štandardným ekvivalentným matematickým úpravám, ktoré sa bežne vyučujú. A pôjdem rovno do témy, čo sa nazýva grafy. Využijem na to graf, ktorý má svoje vrcholy, to budú guličky, a svoje vetvy, to budú tie čiary, ktoré spájajú guličky. A budeme mať pri tom nejaké pravidlá, ktoré budeme pri čítaní tých grafov používať. Tak A plus B ja môžem napísať ako, tu bude Ačko, tu bude Bčko, to budú dva vrcholy, ktoré spojím vodorovnou čiarou a dám tam plus, akože ich sčítam. No a ich výsledok budem písať smerom nadol. Takým spôsobom, že ich spojím a tu bude Cčko. Cčko rovná sa A plus B. No a na tie zvyšné vetvy dám mínus. Takže Ačka sčítam, idem dole, dostanem Cčko. A teraz, keď chcem vyjadrovať Ačko alebo Bčko, to znamená napríklad Ačko rovná sa otáznik, chcem sa dostať sem, tak urobím takúto vec. Vezmem si nejakú inú farbu. Začnem od Cčka, lebo to je úplne dole. Musím ísť opačným smerom, ako som šiel pri prvej operácii. Čiže pôjdem C minus B. Ja to hneď aj budem písať. Čiže C minus B je tá prvá operácia, čo spravím. A potom sa vlastne pozriem na to, čo mi ostáva v tom grafe. To je Ačko. Čiže C minus B rovná sa A. Malo by to sedieť aj s tým, čo sme upravovali pomocou ekvivalentných rovníc a ja som to v podstate neukázal. Takže malo by to sedieť. Čo keby som chcel vyjadriť Bčko? Ešte si zvýrazním tento výsledok, že C minus B rovná sa A. Čo keby som chcel vyjadriť Bčko? Zoberiem si inú farbičku. Takže znova idem od spodu. Ak som šiel A plus B a smerom dole bolo Cčko, tak pôjdem od Cčka a pôjdem nahor tým smerom, kde Bčko nie je. Takže C minus A, ja si to zapíšem, C minus A a pôjdem sem, tu už mám hotové Bčko, čiže to sa rovná B. Tak, čiže toto by mal byť výsledok. Bčko rovná sa C minus A. Malo by to sedieť. Môžeš si to overiť. Poďme na ďalšiu operáciu. A krát B rovná sa C. Takže máme uzol Ačko, uzol Bčko, medzi nimi krát a to sa rovná uzol Cčko. A tá operácia, ktorá je na týchto vetvách, bude deleno. Poďme sa pozrieť na to, ako vyjadríme Ačko a ako vyjadríme Bčko. A či to bude sedieť naozaj s realitou a ako to opraviť, aby to sedelo. Takže Ačko vyjadríme takým spôsobom, že skúsime C deleno B by sa malo rovnať A tomuto výsledku. Takže C deleno B rovná sa A. Skutočne to tak je. Nie som si tým celkom istý, preto si to idem overiť. Pri tom plus, minus, tam som si s tým istý. Ale tu na nie. Takže
skúsim napísať ten pôvodný vzorec a vyjadriť z toho Ačko. To znamená, celú rovnicu predelím Bčkom. Čiže A krát B deleno B rovná sa C deleno B. Tu nás sa nám Bčka vyškrtajú. Ostane A rovná sa C deleno B. Dobre. Zdá sa, že toto sedí. Takže môžeme si zvýrazniť tento výsledok, že je správny. Poďme vyjadriť Bčko. Bčko zase vyjadríme s pomocou grafu takýmto spôsobom, že zoberieme Cčko deleno Ačko, zasedíme od spodu, čiže C deleno A, C deleno A rovná sa Bčko, čiže B. A tu už sa mi to nezdá. Tak idem si to znova overiť pomocou pôvodnej rovnice A krát B rovná sa C a idem vyjadriť to Bčko, čiže celú rovnicu musím vyjadriť, predeliť Ačkom a máme A krát B lomeno A rovná sa C lomeno A. Dobre. Ačka sa na ľavej strane vyškrtajú a ostane tam Bčko rovná sa C lomeno A. No ale to sedí s tým, čo sme zistili pomocou tejto operácie a tým pádom to môžeme takto použiť. Dobre, a na to, aby sme dokázali nejaké vzorce upravovať a vyjadrovať neznáme z nich, potrebujeme ešte mocninu a odmocninu. Ja ju skúsim obchať. A nie, dám ju sem. Takže majme napríklad A na druhu. A na druhu. A ako z toho urobiť Ačko? Koľko sa rovná A? Takže majme na začiatku A na druhu a chcem z toho urobiť Ačko. Rozdiel medzi operáciou A na druhu, respektíve tou inverznou a tými, čo sme použili tu hore, to znamená plus a krát, je ten, že plus a krát používajú dva operandy, dve čísla, s ktorými operácia pracuje a dávajú tretí výsledok. Naproti tomu A na druhu alebo inverzná operácia odmocnina narába len s tým jedným jediným číslom, teda nemôžeme použiť graf s tromi uzlami, ale použijeme len graf s dvomi uzlami. To znamená, jeden uzol bude číslo, ktoré bude nejakým spôsobom operované a výsledok bude druhé číslo, ktoré bude nejakým spôsobom operované. No ale aby sme sa dostali k samotnému Ačku, tak potrebujeme odmocninu z A na druhu. A naopak, keď chceme ísť Ačka na A na druhu, tak použijeme druhú mocninu. Ja ju zapíšem takou malou dvojkou. No, takže čomu sa rovná Ačko podľa zadania? Máme A na druhú a chceme vyjadriť Ačko, tak ideme tadialto. Dostaneme sa sem, čiže použijeme odmocninu. Čiže A na druhú odmocnené rovná sa A. Dobre. A teraz chceme sa dostať, alebo máme Ačko a chceme ho urobiť, alebo chceme urobiť operáciu na druhú, tak pôjdeme z Ačka, pôjdeme v smere tejto šípky sem a umocníme ho na druhú. Hej. Čiže toto je unárna operácia takzvaná, to znamená operácia, ktorá narába s jedným jediným číslom a vytvára číslo druhé. Potreboval som toto zaviesť, aby sme tie grafy vedeli pre tie vzorce úplne skonštruovať a ukázať si tie jednotlivé operácie na nich. No, tak poďme sa pozrieť na tie vzorce.